Ahojte, ja som volám Ľubomír Radič, som majiteľ marketingovej agentúry Vivantina z Košíc. My sme marketingová agentúra, ktorá sa zaoberá digitálnym marketingom, to znamená, robíme Google reklamu, spravujeme firemné sociálne siete, tvoríme úžasné nadčasové weby. O Tomášovi som sa prvýkrát dozvedel na internete. Prišlo mi ako vhodné pracovať s ľuďmi, ktorí sú priamo z fachu a neučia len teóriu, ale zaoberajú sa priamo v praxi tým, čo učia. Tomáš sa prezentoval ako obchodná agentúra, teda viem, že majú aj svoj interný tým obchodníkov, tak som chcel využiť tieto poznatky v praxi. Času je vždy málo a ako riaditeľ firmy som uznal za vhodné, že bude lepšie, ak si nájdem niekoho, kto sa bude na pravidelnej báze venovať nášmu internému tímu. Určite by som túto službu odporúčal aj iným majiteľom alebo riaditeľom obchodných tímov, ktorí nemajú úplne čas na svojich podriadených, aby si vyskúšali profesionálny mentoring. Ahojte, moje meno je Martina a pracujem v digitálnej marketingovej agentúre ako obchodná manažérka. Pomáham podnikateľom, malým či stredným, okamžite zvyšovať ich zisky, prípadne budovať ich značky na domácom i zahraničnom trhu. Keď som sa dozvedela od šéfa, že budem mať mentoring s Tomášom, veľmi som sa potešila, nakoľko sa chcem vo svojej práci posúvať ďalej, chcem našim klientom ponúkať stále lepšie a lepšie služby a napokon aj byť pre firmom kvalitným pracovníkom, takže doteraz som veľmi vďačná za to. Na začiatku som vôbec netušila, o čom bude tento VIP mentoring, ale v podstate Tomáš mi veľmi pekne vysvetlil na úvodnom stretnutí, o čom to bude. Identifikovali sme sféry, ktoré potrebujem zlepšiť a v tom sme aj pokračovali ďalej. Pred mentoringom s Tomášom som na obchodných stretnutiach zažívala občas stres, prípadne mala nejaké problémy, ktoré som nemala s kým konzultovať a Tomáš mi presne poskytol túto podporu a naučil ma veľa nových vecí, ktoré som potom hneď mohla využiť v praxi. Pred mentoringom s Tomášom som absolvovala rôzne kurzy, väčšinou to boli klasické školenia, kde som bola ako pasívny poslucháč. Mne sa veľmi páčilo na mentoringu s Tomášom, že to bol individuálny prístup, to znamená, že sme riešili presne tie moje potreby a ani jedna minúta nebola premrhaná. Veľmi sa mi páčilo, že Tomáš bol flexibilný a vedel mi vyhovieť v mojom časovom harmonograme. Spoločne sme si nastavili také termíny obchodných stretnutí, ktoré boli pre nás oboch ideálne. Ja som sa bála úprimne, že ten mentoring mi urobí nejaké domáce úlohy. Ale v podstate to bol úplný opak, že ja som po tom mentoringu už mala nadobudnuté schopnosti, aby tí obchodníci sa nebali, že vlastne oni už na tom mentoringu pracujú na sebe a že budú mať nadobudnuté tie schopnosti. Moje výsledky sa veľmi zlepšili, nakoľko robím kvalitné cold cally, píšem dobré maily, moja sebaistota je oveľa vyššia a celý ten obchodný proces je pre mňa oveľa ľahší, príjemnejší. Zmenila som pohľad na štýl obchodovania, nakoľko oveľa viac počúvam tých klientov, načúvam ich potrebám a tým pádom im viem ponúknuť oveľa lepšiu službu a pomôcť im tam, kde je to potrebné. Teraz som ja pánom obchodného stretnutia, kontrolujem si svoj čas, vediem ho tam, kam chcem ja a tým pádom máme efektívnejšie obchodné stretnutia. To, čo som sa s Tomášom naučila na mentoringu, som vedela hneď po mentoringu použiť. To znamená, že ten čas bol naozaj efektívne využitý a ako náhle sme skončili, ja som mohla ísť na obchodné rokovania a pokračovať v tom, čo som nadobudla. Odporúčam to všetkým obchodníkom, ktorí sa chcú zlepšiť v obchode a mať lepšie výsledky na obchodných stretnutiach.